Meliska, ideme na kolotoč. Aj baba ide. Pozeraj sa na mňa. Čau, už štartuje. Yeah. Make sure you keep your feet on the inside. That's Okay. Thank you. Už ideme, Meliska. Jak pekne je tu. Meliska, povedz niečo. Čo? Nepočujem. Jak pekne. Jak pekne je tu. Štartujeme. Už ideme. Hello. Daj nožky, Dnuka. Hello. Hello. Ideme na čo ideme? Na koláčik. Na koláčik. Na vláčik. Na koláčik. Jaký pekný vláčik. Melička. Hej. Wow, it's beautiful. Veľmi pomaly ide náš vláčik. Veľmi pomaly ide náš vláčik. Dobre, Meliska, máš... Daj Dnuka operlatku, papučky. Ty to celé lopinzanze. Jak je tu pekne, super. Ide Meliska. Aj za nami sú ľudia. Nie, Meliska? Melisa, povedz niečo pekné. Wow, it's beautiful. It's beautiful. Hello. Meliska. Náš vláčik. My ideme s Meliskou. Pozri sa na mňa, Meliska. Tak, dobre. Pozeraj na cestu teraz. Wow. Daj Dnuka, Meliska, nožky, aby ti nesletela papučky. Super. Nie? Urá! Krič. Krič. Pomoc! Penis. Ahoj. Čau. Wow. Je tu pekne. Ideme o kolečko, Meliska. O kolečko ideme. Nie? My išli sami na vládu. Tu je zastávka. Herzhaus. Zastávka je tu. Wow, it's beautiful. Asi sa tam ideme von. Ideme cez most. Cez bod La Franconi. Je, malý vlačík. To je také tiež, že tam je tak... Tup, tup. Jak robil vlačík? Tup, tup. Wow. Wow.
začal, nie? Teraz ide viacej, sa mi zdá. Dávaj jednu Meliska nohy, že by si nestočila počkej. Hurá! Veľmi krásny park. Či tento. Jak sa to volá, Meliska, tu? Park. Park. Je vtáčik. Taký malý. Hej. Sme skoro doma, nie, Meliska? Kde sme cestovali? Kde? Hurá! Jak pekne. Tu je deň. Hej, ešte pôjdeme sebe na... Jak sa to volá? Do zoo. Hej. A už sme tu. Už sme doma. Už sme na štacione Sabinové. Nie, Olina. Už sme Sabinové.